znamená pre obec obnovenie pamiatky a teda ako ju mienite využívať? Pozrite sa, takto je to. Celá republika sa v týchto ťažkých chvíľach utiecha k turistickému ruchu. A veríme, že aj u nás sa nejaké tie tradície, ktoré sme obnovili, oživili, určitým spôsobom napomôžu, aby naša obec sa dostala do povedomia širokej verejnosti. Veď chodia tu turisti aj teraz, aj zo zahraničia, aj domáci. A už často sa tu stretáva veľa ľudí, ktorí chceli a čakali na tú chvíľu, že kedy sa táto expozícia otvorí. Habáni sa do širšieho povedomia obyvateľov zapísali predovšetkým ako veľmi šikovní a zruční remeselníci, obzvlášť vynikali v zhotovovaní keramiky. Stála expozícia Múzea Habanov v Sobotišti zachytáva vývoj habanskej keramiky od tej najstaršej 17. storočia, čo v odbornom slova zmysle hovoríme o novokrsteneckej keramiky, až postupne ako prešla vývojom až do 19. storočia, kde v koncom 19. storočia keramické dielni v Sobotišti postupne zanikajú. Čo po nich zostal? Zostal po nich tento habanský dvor, táto špecifická habanská architektúra, ktorá sa zachovala na Slovensku len na troch lokalitách, všetky tri sú na Záhorí, a to Veľké Leváre, Moravský Svätý a na Sobotište, kde sa nachádzame. Zároveň chcem povedať, že Sobotište bolo vlastne prvým miestom, kde na Slovensku prišli a vytvorili svoj dvor, pretože oni svoje osady, alebo dá sa povedať svoje obydlia, nazývali ako dvory. Ich pozval František Kňári, ktorý bol zemepánom tu na Branči. On má majetky na Morave, takže ich z Moravy poznal ako vynikajúcich remeselníkov. Ako vníma takéto aktivity vaša organizácia a ako môže organizácia pomôcť, naopak, čo zase pomôže organizácii? Jedna z tých úloh oblastnej organizácie cestovného ruchu je aj propagácia, marketing, a my teda aktívne propagujeme tie produkty cestovného ruchu, príležitosti, také tie unikáty, ktoré teda náš región poskytuje, a samozrejme aj propagácia tohto mlyna v obci. A habánska kultúra je v rámci Slovenska zachovaná iba na Záhorí, takže my plánujeme osloviť aj napríklad obec Veľké Leváre, aby sa vlastne vytvoril možno taký jeden samostatný mini produkt, ktorý by vlastne spolu s kombináciou so Sobotišťom a prípadne s Moravským Jánom ponúkol taký produkt komplexný. Vaša obec Vacenovice je partnerskou obcou. Čo vy ste urobili v tomto projekte vo vašej obci? U nás se vykopala habanská pec na vypalování keramiky a podle pana doktora Pajera, archeologa ze Strážnice, je největší ve střední Evropě. U nás je to tak, že u nás nic jiného nemáme, máme jenom tu pec a máme střepy vlastně té habanské keramiky, která se v té obci dělala, a ti habáni samozřejmě, když ji vyráběli, tak vyváželi ty střepy, které, nebo to, co se nepodařilo, vyváželi dole z kopce, takže ten pán doktor Pajer, když vykopával, tak šel pomalu do kopce a doufal, že někde opravdu na tom kopci tu pec najde. Našli opravdu v posledním domě, kde teda mohl kopat, tam už potom dali komunikace, tam už by se mu to nepodařilo, takže další obrovské štěstí. A u nás je ta pec zakonzervovaná, je v zemi, no ale nám se podařilo díky tomuto projektu zrekonstruovat habánský sklep, tak se u nás mu říkalo, je to teda středověká stavba, není z dob habánu, ale habáni údajně využívali, a ten historický název byl vlastně zachován, ten habánský sklep, a tam jsme udělali Muzeum habánské keramiky.